Sinus, kukuć. To je grip. Ti nahrališ? Ano. To je ten, co ju pokúsal do ruky. Jedno bačenko si prosím. A ja ďakujem. Ja? To nás obsluhujú za to. No a ten som ja píšil. To je video. Aha. Nemôžem ťa moc približovať, máš veľké brýle, potom mi tam nevlezeš. Ja sa nikto nepozabil. Thank you.
Toto sú tí najväčší alkoholiky, čo si ju pijú.